Toto vám chcem ukázať. No, to je, viete čo to je? To je taká obrovská hojnosť, že až to ten strom nezvláda. Až to ani my nezvládame. Mám jednu kamarátku, chcem vám povedať príbeh. Hovorí stále o tom, ako potrebuje viac peňazí, že to proste nedáva a má 2 alebo 3 roboty. A ja jej hovorím, že Zuzi, ja mám taký pocit, že ty máš iba zamknutú tú hojnosť, lebo ona je tu všade, ty ju len akoby nevieš prijať, ty ju nepríjmaš. Ono, ale nie, a ako sa to teda robí, ja neviem. No, situácia. Boli sme na spoločnej oslave a ona potrebovala skôr odísť. Išla zaplatiť tej babe, ktorá nás pozývala a silou, mocou jej tlačila tie peniaze. A v kuse, tu máš, nie, kde ti ich dám, jak ti ich dám, do vrecka, sková, kade, tade. A teraz všetci ho, že nie, nechaj tak, nemusíš to platiť. Ona, nie, neexistuje, ja ti musím tie peniaze dať. Všetci, že nie, Zuzi, nevieš to, nemusíš teraz platiť. Tak odišla s tým, že tie peniaze tajne skovala do vrecka. A potom sa niečo zabudla a vrátila sa. Zase sa jej tie peniaze vrátili a ona nebola schopná prijať. Ona nebola schopná prijať to, že ju niekto ide pozvať za 10 eur. A potom ja na ňu tak pozerám, že Zuzi, ale veď bavili sme sa o tom. Toto je hojnosť. A ona vtedy, že Ježiš, aj takto môže vyzerať hojnosť? Že ťa kamoška pozve? A toto je presne to, že my si neuvedomujeme, kde všade tá hojnosť je. Pozrite sa za mnou. Taká obrovská hojnosť. Hojnosť nie je iba o peniazoch. Je aj o peniazoch. Lenže pokiaľ my nezačneme tú hojnosť príjmať všade, kde je, to znamená v slivkách, v tráve, vo vode, byť vďačný za vodu, ktorú pijeme, byť vďačný a nechať sa pozvať od kamarátky. No a čo? Môžeš sa nechať pozvať od kamarátky. My len máme stále v sebe naučené, že nemôžem, lebo potom to bude musieť vrátiť. No, že keď ty tú hojnosť budeš mať, lebo teraz sa necháš pozvať, to znamená, necháš si tú hojnosť, dopraješ si, tak ty budeš mať, pretože z tej hojnosti ti príde ďalšia hojnosť. Lebo takto vo vesmíre funguje. Tá energia hojnosti priťahuje ďalšiu hojnosť. Podobné priťahuje podobné. Takže pokiaľ ty si tú hojnosť dopraješ, aj cez to, že ťa druhý pozve, aj to je hojnosť, tak tebe príde toľko, že budeš môcť zase ty pozývať. Takže ono, je to taký začarovaný kruh, ktorý využij pre svoj vlastný prospech. Som Mata Hata a pracujem s vedomou tvorbou reality. A mám ináč perfektný kurz teraz. Je nový, tak si klikni na matahata.sk. Je to o práci so zámerom a má to čo spoločné s hojnosťou.